Ahoj, dnes si spolu pripravíme vynikajúci veľkonočný recept. Bude to pečené jahňace stehno s chrenovou salsou, zemiakmi a cuketou. Nezabudni kliknúť na odber, uvidíme sa opäť v kuchyni Lidla, ale teraz už poďme na prípravu. Pustíme sa rovno do prípravy. Zapni si rúru na 200 stupňov, vrchné a spodné pečenie. Jahňace stehno je umyté, osušené, pokvapkaj olivovým olejom, rukou rozotri, mäso osol o koreň, aj korenia, podlej bielým suchým vínom, ďalej nakráj cibulu na takéto väčšie mesiačiky, daj okolo mäsa, stručiky cesnaku rozpuč, presekni nahrubo a ešte čerstvý rozmarín, mám ho tu, trochu odkrojím a rozmarín presekni. Posyp mäso aj okolo mäsa, pridáš ešte kúsok masla, polož na mäso a teraz zakrieš alobalom. Vložíš do rúry, ktorá už je vyhriata. Medzi tým priprav prílohu, zemiaky nakráj na menšie kúsky. A nakrájené zemiaky vlož do hrnca s vodou. Jahňa sa pečie, zemiaky sa varia a priprav si teraz salsu. Na salsu potrebuješ kapary. Nasekaj na drobno. Daj do misky. Štiplavú papričku. Ďalej budeš potrebovať petržlenovú vňať, väčšie množstvo. Ďalej potrebuješ chren. Chren mám očistený. Chren nastruhaj na jemnom struhadle. Jednu veľkú lyžicu. Prilej olivový olej. Väčšie množstvo, aby vznikla z toho hustá kaša. Samozrejme nesmie chýbať korenie a sol. Citrónová šťava. Bez jadierok. Stačí z polovice. A už to vyzerá ako správna salsa. Nesmie to byť ani riedke, ani husté. Musí to byť akurát. Priprav ešte cuketu. Cuketu nakrájať na podobné kusky ako zemiaky. Zemiaky som si scedil, prihoď k ním nakrájanú cuketu, sol a korenie, cesnak rozpuč a nakrájaj podobným štýlom ako na jahňa. Tak to úplne stačí. Pridaj olivový olej a tiež rozmarín. Stačí rukami natrhať. Zľahka premiešaj a vyklop na plech. A roztiahni po celej šírke plechu. Zemiaky z cuketu dáme piesť k jahňaťu, čiže na 200 stupňov. Bude to trvať približne pol hodinku. Z jahňaťa odstraníme po pol hodine alobal. Jahňa a zemiaky mám dopečené, môže začať servírovať. Najskôr si na tanier naber prílohu. Teraz voňavé jahňa. Jahňa si odkroj.
kúsky mesa polož na zemiaky, prelej výpekom a navrch daj výbornú chrenovú salsu. A pokojne aj trochu okolo. Dnešné veľkonočné jedlo je hotové, vyzerá fantasticky, mne sa zbehajú naozaj slinky. A tebe prajem krásne sviatky a napíš do komentára, ako sa ti tento recept podaril. Prajem ti dobrú chuť.